Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Ako sa máte, dámy? Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľmi dobre. Ja som sa ráno pobavila, keď som zbadala Oli, že je zelená a ja som sa na seba pozrela, že som zelená. A nebolo to úmyselné, čo bolo ožehlené, to išlo, ale veľmi dobre tuto s vami. Dobrý deň, alebo teda dobré ráno. Ja sa tiež mám veľmi dobré. Ráno som ešte bola na odbere krvi, takže ja som veľmi aktuálna dnes. Tiež si to tak sledujem pravidelne. Tiež mám vyčlenený čas v roku na tieto všetky preventívne prehliadky, takže na tému. To som sa aj chcela opýtať, keď som počúvala pána riaditeľa a práve aj o tom som si hovorila, že sa vás to vlastne opýtam, že či vy stíhate popri vo svojom pracovnom živote si takto korigovať tiež ten svoj čas pre seba práve pre tie preventívne prehliadky a či vnímate ako keby ženy vo svojich tímoch, ktoré máte, že či ich tak niekedy zo svojich pozícií tiež tak akože kontrolujete, že či teda stíhajú sa o seba takto starať a sledovať. Môžete všetky. Tak to by sme sa potom nepočuli, ale ja si myslím, že tá téma toho zdravia, že čím je žena staršia, tak si to uvedomuje oveľa viac. Ja si fakt dávam pozor na to, aby som na tie preventívne prehliadky chodila a špeciálne teda ja som mala deti vo veľmi vysokom veku. Ja mám dve malé detičky. Jeden teraz má aj 4 roky a druhý bude mať v auguste 2. Ja mám 46 rokov, takže som sa dala na to dosť neskoro, lebo som dlho čakala na toho správneho partnera a ja si teda na to zdravie dávam pozor, lebo ja si tie deti naozaj chcem užívať a proste chcem si užívať život, takže prevencia je pre mňa určite veľmi dôležitá. Peti? Tak jednoznačne, podľa mňa to ani není na nejakú diskusiu. Keď chceme fungovať v živote, tak niektoré veci musíme mať nastavené a to je, že ako sa cítime. Nie iba ako sa cítime v práci, ale ako sa cítime aj zdravotne. Ja mám 3 deti a trošku sa trápim vždy s kalendárom, aby som evidovala presne pri každom dieťati, kedy aké očkovanie, preočkovanie a podobne. Takže sa priznám, že to je pre mňa najväčšia výzva. A môj najstarší syn už má 20 rokov a tým, že bol aktívny športovec, pravidelne mal niečo zlomené a priznám sa, že už som mu povedala, že ale sorry kámo, už chodíš tým chirurgom sám, počkaj si, keď máš 18, hej. Tak sa nám stalo, že mesiac pred 18 mi si zlomil zase prst a chudák sa to aj bal povedať a čakal, kým budem môcť chodiť chirurgom sám. Takže pre mňa najväčšia výzva, ako byť zdravý a udržať zdravý aj svoju rodinu. No ja sa úprimne priznam, že ja som veľmi čerstvá poctivka, čo sa teda týka týchto všetkých záležitostí preventívnych kontrol, lebo bola som teda notorická rušička všetkých termínov a naozaj bola práca veľmi dlhú dobu na prvom mieste. To aj súvisí s tým, čo sa určite dotkneme aj počas nielen tohto panelu, ale aj neskôr počas dňa, že som sa snažila nič nevynechať, byť prvá a robiť na 150% a ťahať za všetkých a obetovať pre prácu naozaj veľa. A v istom momente ja ani neviem, že či to bola taká zhoda okolností alebo nejakých mojich životných zásad, tak som si proste jedno obdobie povedala, že no a stačilo. A začnem chodiť pravidelne na tréningy. Tuto budem mať termíny u lekárov, ktoré budem mať dlhodobo dopredu dohodnuté a cez to vlak neprejde. A myslím si, že aj po diskusii s mojím šéfredaktorom, keďže on je akoby taký náš hlavný šéf priamo v redakcii, myslím si, že to pochopil, takže viem si potom ten aj pracovný čas celkom dobre upratať a keď niekedy dlhšie ostanem v práci, to znamená, že viem si ráno ešte odkrútiť nejaký tréning alebo nejaké napríklad prehliadky u lekárov alebo niečo, čo mne nielen po fyzické, ale aj hlavne psychickej stránke veľmi pomôže. Takže toto je taký už môj balans. Som v tomto absolútne novorodeniatka, takže ešte som taká plná nadšenia. Ešte nemusím ladiť kalendáre s deťmi, lebo tie ešte nemám, ale teda takto som si to nejako nastavila a je to, nazvem to, oslobodzujúce veľmi. Je dobre byť, myslím si, vzormi pre naše okolie, takže ak ty si teraz čerstvo, že si to takto si to nastavila, tak minimálne, ak niekto nás sleduje, počúva, alebo ťa stretne a to niekomu hovoríš zo svojho okolia a nerobí to, tak môžeš byť taktiež dobrou motivátorkou pre práve ďalších ľudí. Dámy, tá základná téma, naša otázka v tejto panelovej diskusii je, aké výzvy sú spojené s úspešnou kariérou v zdanlivo mužských povolaniach. Tak Táni, ty
keď si sa zamýšľal na tú tému a sme sa o tom rozprávali predtým, tak čo považuješ ty za tú najväčšiu výzvu vo svojej pozícii? Ja úplne za najväčšiu výzvu v tejto pozícii považujem zvládanie toho, čo ženám je do vienku dané, čo muži majú toho veľmi málo, a to je empatia. Pretože tá ženská empatia, ktorej my máme podľa mňa nadelené výrazne viac ako muži, je pre nás na jednej strane obrovská výhoda, a to je úplne jedno, či sme manažérky, či pracujeme, alebo či podnikáme, alebo čo komukoľvek sa venujeme. A na druhej strane nás to v niektorých veciach brzdí, lebo strašne veľa rozmýšľame o sebe, o tom, či dostaneme to uznanie, či dneska dobre vyzeráme, či robíme dobre tie veci, či sme dobrú vec povedali, či nás všetci budú mať radi. A pre mňa bolo fakt akože veľmi ťažké sa s týmto počas mojej podnikateľskej, alebo teda už teraz aj investorskej kariéry sa vysporiadavať v tom mužskom svete a trošku možno, že to tak akože brať samu seba na ľahšiu váhu, nie až tak veľmi proste nad sebou premýšľať a jednoducho proste povedať si, že proste ja chcem v prvom rade byť šťastný človek a proste je mi jedno, čo si okolie myslí. Jednoducho toto je moja cesta, tak toto ja chcem, takto ja budem šťastná, keď ja budem šťastná, tak budem priťahovať k sebe šťastných ľudí a moje okolie bude šťastné. Takže pre mňa asi fakt, keď si to tak akože s odstupom času uvedomujem, veľa vecí, ale asi najťažšie vysporiadať sa s tou dávkou empatie, ktorú som ja mala. Tak jak sa aj ty povedala, že si veľa vecí riešila za iných ľudí a že si proste akože ťahala. Ja som veľakrát robila to isté. Ale teda počas naozaj toho obdobia a teda tie deti, keď prišli a oni prišli počas covidu, čo pre mňa v cestovnom ruchu bolo, že mega náročné, tak jednoducho to ma úplne brutálne naučilo, že ja jednoducho niektoré veci proste musím vypustiť, nemôžem všetko robiť za všetkých, nedá sa myslieť úplne na všetkých. Proste deti sú priorita a hlavne ja som priorita. Ja som proste akože tá prvá, ja musím myslieť na deti a pre ne ja musím byť zdravá v prvom rade mentálne, lebo to mentálne zdravie, odbúravanie stresu, to je tak strašne dôležité podľa mňa v ženskom živote, lebo to brutálne ovplyvňuje potom aj naše fyzické zdravie. A dokázala si to uvedomiť sama? Alebo si vyhľadala pomoc? Nevyhľadala som pomoc. Ja v tomto teda musím povedať, že asi tak akože veľmi dobre viem nastaviť to zrkadlo a povedať si, ale ja si myslím, že keď toto niekto v sebe nemá, že je úplne proste akože perfektné vyhľadať takú pomoc, že s niekým sa aj porozprávať, kto odborne vám vie poradiť. Ja moc inú v domácnosti, lebo ináč by som nezvládala ten kalendár. Hej. Ale myslím si, že toto sú také veci, kde ja si proste fakt akože reálne viem nastaviť zrkadlo a povedať si, Táňa, a dosť, a toto robíš zle a nad týmto sa zamyslí a proste už prestan tieto veci riešiť. Peti, ty aké výzvy sú pre teba spojené s tvojou pozíciou? Ja iba uvediem, neviem, či všetci poznáte IT v IT. My sa venujeme práci a vzdelávaniu dievčat od 8 rokov až po dospelé ženy v oblasti informačných technológií, pretože sa snažíme, aby každá dievčina a žena mohla mať príležitosť rásť aj s technológiami, čo verím, Táni, že aj vy budete mať stále viac žien, ktoré vám budú pomáhať. Máme, podporujeme úplne brutálne. Takže ja napríklad vnímam veľmi intenzívne, keď sa bavíme s dospelými ženami, že my im pomôžeme odborne vyrásť na nejakú úroveň v technológiách a pracujú na rôznych pozíciách vo firmách. A to, čo sa nám potom niekedy stáva, že tá žena naozaj v tom mužskom tíme, lebo tie technologické týmy zatiaľ sú naozaj mužské, ja verím, že sa to zmení veľmi skoro, musí hlasnejšie rozprávať, rýchlejšie rozprávať, nechávať si často skákať do rečí, aj keď to nemá rada, ale muži jej častokrát skáču do rečí, lebo majú pocit, že ona nemá čo povedať, respektíve majú taký pocit, že oni to musia zachrániť. A takéto drobné veci, to, že vás niekto prehliada kontinuálne na nejakých meetingoch, alebo keď poviete nejaký nápad a ten nápad nikto nepočuje, zrazu nejaký kolega povie ten istý nápad a všetci mu tlieskajú, že Fero, super. Tak toto sú také veci, ktoré vás dlhodobo, a verím tomu, že sa to potom aj v tom zdraví vie prejaviť, dlhodobo vás to tak dáva dole. Hej, a vy s tým strašne bojujete. A napríklad štatistiky nám hovoria, že po 10 rokoch nám odchádza asi 50% žien z IT pozícií. A toto je jeden z tých dôvodov. Jednoducho sa tam necítia dobre, je to také toxické prostredie pre ne a povedia si, prečo by som to tu ja už mala znášať a bojovať s tým, idem niekde inde. Takže podľa mňa toto je obrovská výzva, nie iba pre technologický sektor, ale podľa mňa pre celú spoločnosť, lebo to sa netýka, verím tomu, že iba firiem v technológiách, to sa týka podľa mňa veľkej väčšiny firiem, stredný a vyšší manažment sa s týmto veľmi trápi. A páni, je vás tu málo, ale musím to tak povedať, že ono v podstate tá loptička je na vašej strane.
že my ženy môžeme tu aj tancovať, hej, s ušami hore, čokoľvek. Ale keď nedostaneme my ženy tú podporu tých mužov a nebudeme cítiť, že sme v tých tímoch vítané, rešpektované a ocenené, tak v tom prípade áno, tak hodíme flintu do žita, pôjdeme niekde preč. Takže je to na vás, tuto na pána riaditeľa. Ja môžem len ešte dodať a potom akože už budem ticho. Ja len proste chcem dodať, ty si to úplne super povedala a ja na to len doplním jednu vec, že podľa mňa, ak my chceme toto zmeniť, tak to žiadne kvóty, ktoré sú zavádzané na silu, nezmenia. Jediné, čo to zmení, je spôsob vzdelávania a vychovávania detí. My už od malička škatulkujeme chlapcov, že sú chlapci a dievčatá škatulkujeme, že sú dievčatá. Hej, robíme to, že ich obliekame do iných farieb, robíme to tak, že im proste chlapcom automaticky dávame autička, dievčatám automaticky dávame ružové kočiky a bábiky. A ja si myslím, že toto je vec, ktorú keď my sami v sebe nezmeníme a nezmeníme tú formu vzdelávania, už fakt akože od malička a vedenia tých detí k tomu, že áno, muži sa prirodzene rodia s väčšou fyzickou silou, proste je to jednoducho tak, to je dané od prírody, ale to neznamená, že ženy nemôžu proste akože tiež byť rovnocenné v niektorých pracovných pozíciách, ktoré sa naprvu zdajú možno, že veľmi mužské, hej. A ja si myslím, že to je strašne o tom prístupe už vzdelávanie a naozaj tá výchova detí od malička, tak to je len jediné, čo som chcela povedať, lebo násilné kvóty vo firmách podľa mňa toto nezmenia. Hej. Ja by som o kvótach dala úplne inú diskusiu, hej, ale to asi nie je teraz a do reči, ale ja mám takú otázku pre vás. Kto z vás ste zažili situáciu, že vaša dcéra, kamarátkina, dcéra, kdokoľvek, že upiekla koláč a vaša prvá myšlienka bola, no, už sa môžeš vydávať. Ježe, všetci. A toto je presne to, čo tu Táňa hovorí, že my v tých predsudkoch, v tých stereotypoch tak strašne žijeme a máme to od malička naozaj, že častokrát, keď sa rozprávate s tými dcerami, musíte sa zamyslieť nad tým, čo im idete povedať, lebo veľmi nechtiac sa môže stať, že ich naozaj zraníte a oni povedia, veď 20 rokov mi tu niekto hovoril, že ja tu mám o niekoho sa starať a piec koláče. A teraz tu nejaká Kotuliaková príde a hovoríme, že mám študovať technológie, hej, takže že na čo? Ja to mám tak, že keď mi niekto povie, že môžeš sa vydávať, tak ja hovorím, že no keby toto bol iba jediný, akože môžem tu robiť 20 rokov hocičo a vy vystihujete to, že to sú tie také stereotypy. Lauri... Nie, nepečiem koláče. To nebola moja otázka. Ale nie, ty si novinárka, vieme, čomu sa venuješ, vydala si aj teraz knihu, teda nedávno, o vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Prosím ťa, tie výzvy z tvojho pohľadu, tvojej pozície sú aké najväčšie? No, nebolo to tu spomenuté, ale v zásade tie najväčšie výzvy, ktorým ja čelím, alebo hlavne teda moje kolegyne, ale aj kolegovia, sú tie, že sme pomerne verejné osoby. Ono si to situácia vyžaduje, pretože aj ten zamestnávateľ vyžaduje, aby tí novinári, novinárky komunikovali verejne, aby budovali značku, nielen svoju, ale aby vlastne aj robili dobré meno tej samotnej redakcie. A ono je to všetko fajn, až po moment, kým si teda otvoríte sociálne siete a vyleje sa na vás tá špina, ktorá tam prichádza vlastne od tých rôznych hejterov. Nie sú to len anonymní hejteri, sú to aj často normálne podpísaní ľudia, ktorí majú reálny profil s reálnymi fotkami a nejaké zamestnania. Nie sú to len muži, sú to aj ženy. A to, čo ja zažívam, čo som si všimla vlastne aj na tých komentároch, ktoré mne prichádzajú na tých rôznych správach a takých, ako povedzme, že online útokoch je, že pri ženách, a ono je to už dátami podložené, rôznymi teda výskumami zanalizované, že tie útoky na ženy prichádzajú s trochu inou konotáciou ako voči mužom, teda voči novinárkam. Tie hejty smerujú na ich sexualitu, na ich výzor, oblečenie, hlas, vlasy. Najprv je až príliš upravená a pôsobí ako, prepáčte, štetka. Potom sa vôbec neupravila, má kruhy pod očami, čiže nie je vlastne nič dobré. Buď má príliš dlhú sukňu a vyzerá ako mníška, alebo majú príliš krátku. A v zásade keď si novinárka, alebo keď si ja príliš nechám akože tieto všetky hejty zájsť pod kožu, tak potom prvé, čo ráno po budíku, ktorý ja ešte mám, riešim a toto sa bude hodiť a toto bude vhodné a nebude vhodné. A takéto ako malé v podstate detaily začnú odoberať energiu od v podstate 7, 6, 8 rána
A takto sa dlhodobo ani nedá vydržať. A potom je tam ten ďalší aspekt, keď už prichádzajú povedzme nejaké výhrážky alebo nejaké neprajné správy. Ja som si všimla, že keď mi želali znásilnenie migrantami, tak som sa tak zamýšľala nad tým, že ktorý chlap novinár by si akože prečítal nejakú takéto prianie, že bodaj by ťa znásilnili. Ja si myslím, že minimum alebo žiadny, hej, a to teraz nechcem ako generalizovať. Čiže toto sú vlastne výzvy, ktoré si tie ženy novinárky zažívajú od výzeru sexuality až po takéto nejaké také želania. No a riešenie na to je jediné. Mať v tej redakcii u toho zamestnávateľa tak bezpečné prostredie, aby som sa ja mala kam obrátiť, aby som vedela, za kým ísť a aby som to neriešila všetko sama, lebo ak by som všetky tieto veci mala riešiť sama, tak dnes tu už ani nesedím, ani nerozprávam o mojej pozícii a nie som schopná vlastne ďalej pracovať pri takomto dlhodobom tlaku. Tá podpora toho tvojho šéfa znamená pre teba to, že si teda odolnejšia a silnejšia? Že tak, ako si povedala, že možno by si tu nesedela, keby si to sama riešila? No, to má také dve roviny. Naša redakcia po vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej nám ponúkla takú akoby odbornú psychologickú pomoc, čiže mali sme možnosť sa rozprávať s psychológmi. A potom to na chvíľu ustalo a keď vlastne vypukol COVID a ostali sme prevažne doma alebo teda na nejakých poväčšine home office-och, alebo teda len čiastočne v teréne a tá situácia bola naozaj ťažká, ale my sme vlastne o prácu neprišli, my sme jej mali ešte paradoxne viac. Tak vtedy nám bola ponúknutá psychologická pomoc znovu a vtedy som ja vlastne využila a využívam ju dodnes. Čiže toto je jeden taký aspekt, že ten zamestnávateľ si uvedomuje tomu tlaku, ktorému sme vystavení. A to nie je len tlak taký ako bežný pracovný prevádzkový stres. Napríklad napíšem článok a teraz ja za každým článkom môžem očakávať nejakú predžalobnú výzvu a prichádza ich mnoho, vyhražajú sa právnici rôznymi žalobami. Toto je akoby jedna taká, ja to nazvem, že súčasť našej práce, musím byť na to pripravená a musí mať nejaké podporné mechanizmy, ale ten hejt, ktorý prichádza, ja hovorím, že ja nie som povinná ho znášať. Spoločnosť je povinná sa správať slušne. Takže v tomto smere aj náš šéfredaktor a aj vôbec naša celá redakcia Aktuality.sk k tomu pristúpila tak, že akékoľvek vlastne takéto potiaže riešime spoločne. Niektoré veci sme nahlásili polícii, vždy mi dajú aj právnu pomoc, máme aj externých právnikov na tieto veci. Čiže to vedomie, že stojí za mnou niekto, je pre mňa extrémne dôležité a kľúčové. Peti, ty pracuješ veľa s dievčatami, so ženami, ktoré sa napríklad po materskej dovolenke prichádzajú na vaše kurzy alebo už počas toho snažia sa potom začleniť do toho pracovného života. Ako ty vnímaš, s akými oni sa možno predsudkami stretávajú alebo s nejakými svojimi výzvami? Hovoria ti niečo, keď máte nejaké kurzy alebo nejaké takéto konferencie a stretnutia? My len pre vašu predstavu ročne preškolíme asi 600 dospelých žien v takých akože v takých deep tech kurzoch a tých dievčat robíme a máme štatistiky, že za rok asi 10 000 dievčat základnej strednej školy aj dospelé ženy akože máme kumulatívne, takže stretávame ich veľa. Boli by ste prekvapení, častokrát sa pýtajú, aj mňa sa pýtajú, že čo je najväčšia prekážka pre ženy v ich kariére. No jednoznačne sme to my same. Ty si to tiež pomenovala a je toto neustále spochybňovanie, či som dosť dobrá, či mám čo ponúknuť, či môžem poslať niekam životopis, či môžem sa uchádzať o nejakú pozíciu. Toľko obrovských pochybností, ktoré my v sebe nesieme a ktoré denne spracúvame. Ty si to tiež povedal, že v podstate od rána riešiš, čo si mám obliecť, či to bude príhodné, čokoľvek ďalšie, že toto sú faktory, ktoré veľmi nepriamo ovplyvňujú to, že ako vlastne my ďalej progresujeme v tej kariére, pretože keď denne riešite, či ste dosť dobrá, či máte dosť vedomostí, vy si naozaj nepošlete žiadosť na tú prácu, ktorú chcete mať, lebo si myslíte, že nejaký kolega, nejaký chlap to robí lepšie.
tú štatistiku určite poznáte, že žena sa prihlási na nejakú pozíciu, keď splňa 100% kritérií, muž 40, myslím, tak to bolo akože, že naozaj oni to neriešia a jednoducho idú, vyskúšajú, my to veľmi riešime. To znamená, že ja by som aj bola veľmi rada aj vy, keď čokoľvek robíte, vždy majte v sebe vzadu ten hlas, ktorý vám hovorí, že však buď na seba hrdá. Hej? To je veľmi ťažké, pretože nás všetci, aspoň ja som tá generácia, ktorú vychovávali, že nevyčnievaj z davu, nechvál sa, veď dobrá práca sa chváli sama, len ticho, aby ťa nikto nevidel. A je to veľmi ťažké po tých rokoch teraz zmeniť tú retoriku a postaviť sa hrdo za to, čo ja som dokázala a povedať, áno, však to je dobrá práca. Nie, že niekto mi to tu urobil, alebo že len sa usmielo šťastie, ale však som si to odmakala. To znamená, že toto my v sebe nemáme a tým pádom je to veľmi ťažké potom pre nás niekde sa posúvať v tej kariére. A potom je to ešte trošičku také nevďačné, že ženy častokrát obvinujú tých druhých, že sa mi to nepodarilo, lebo mi nevytvorili podmienky, lebo ten šéf mi niečo zle povedal. Ale vo finále je to tak, že ja som nebola dostatočne priebojná, alebo ja som radšej z toho konfliktu vycúvala, ešte kým k nejakému mohlo prísť. Ty sa mi zdalo, že sa chcela niečo povedať, zareagovať? Hej, ja som iba teda chcela povedať, tá moja skúsenosť, ja neviem, či ste niekto sledovali Jamu Levovú minulý rok, čo sa natáčala, vlastne tá nová investorská show, čo spustila Markíza, kde teda mňa Markíza oslovila. A ja som najprv teda akože veľmi váhala a potom nakoniec som im povedala, že dobre, a to som ja akože absolútne netušila, do akej Jamy Levovej som vkročila ja. A ja som si to uvedomila až počas vlastne toho natáčania, lebo ja keď som bola na kamerových skúškach, tak to všetko tak vyzeralo super, aj sme mali spolu srandu, aj v podstate ja som tam jediná žena investorka, okrem toho sú tam štyria muži vedľa mňa, moji teda akože kolegovia Levovia a ja teda musím povedať, že ja som vlastne bola v podstate skoro 4 roky doma na materskej, hej, že s deťmi. Robila som samozrejme popri tom niečo, lebo bolo treba, lebo bol COVID, bolo treba zachraňovať firmu, bolo to ťažké obdobie a tak ďalej. Lenže oni všetci štyria robili to, že oni nasávali počas tých 4 rokov proste akože informácie. Brutálne si budovali personal branding na sociálnych sieťach, mimo sociálnych sietí, čo ja som úplne proste akože nemala, hej. A ja som si všetky tieto veci vlastne akože uvedomila, keď ja som tam sedela. Ja som tým v podstate podnikateľom dala fakt dobrú ponuku. Ja mám okolo seba, že mega dobrý tým ľudí, ktorí vedia veľmi pomôcť určitému typu biznisov. A aj tak sa tí podnikatelia proste rozhodli pre jedného z tých mužov. Ja som myslela, že mňa proste akože trafí šlak, ja som to nechápala fakt, že ja som sa tam normálne na mieste proste asi 2-krát rozrevala. To si celý tým Markízy myslel, že proste show skončila, že Táňa to už viac nedá, že ona už nepríde na pľac. A ja som vždycky tak proste sa postavila, že idem ďalej. Ale že to je tak strašne dôležité si budovať ten personal branding a jak ste aj obidve povedali, že ty teda akože musíš, lebo to od teba zamestnávateľ chce. Ja musím, keď chcem byť dobrou investorkou, aby ľudia o mne videli, hej, a proste aj kvôli firmám, keď chcem podnikať. A to, čo si aj ty povedala, že pre mňa to bolo ale že absolútne vykročenie z mojej komfortnej zóny. Ale ak chcem robiť to, čo robím, tak ja sa musím naučiť sa pochváliť, lebo ja som presne bola ten človek. Nevytrčaj z radu, keď budeš robiť dobre, ono sa to pochváli samo. Ale v dnešnej dobe to tak nefunguje. A pre mňa je to, že brutálne vykročenie z komfortnej zóny, proste ísť von, byť na tých sociálnych sieťach a jednoducho komunikovať ľuďom von niektoré možno aj také nie úplne komfortné témy, že čo si o nich myslím, čo čisto teoreticky občas môže znamenať, že tak teraz proste aj ja budem trochu polarizovať, hej, proste povedzme klientov mojich v Pelikánovi alebo v Topánkove, ale jednoducho proste taká je tá doba a keď chcem s tou dobou ja nejakým spôsobom existovať a byť úspešná, mať úspešné firmy a mať možnosť vytvárať prostredie proste pre ďalších šikovných ľudí, aj dievčatá, aj chlapcov, tak jednoducho musím tieto veci robiť, hej, tak len to som chcela, že pre mňa proste akože toto bolo, že obrovské vykročenie z komfortnej zóny a taký ten bang, že wake up girl, you have to do it. Hej. Ale nie je tam potom ten začarovaný kruh, že čím viac ste vlastne na očiach a teda ste tými tvárami tých svojich zamestnaní, prác, projektov a tak ďalej, tak potom aj to, čo Laura vravela, že dostávaš hate aj rovno nielen ako keby do redakcie, ale aj možno aj práve po tie príspevky na sociálnych sieťach. Hej, ja som teda, musím povedať, že zatiaľ žiadny hejt nedostávala, uvidíme, čo bude teraz v druhej sezóne. Keď sa natočí. Takže ideš, hej, ďalej. Hej, ideme teraz v júni, ideme natáčať, už to Markíza to za chvíľu aj oficiálne oznámi, myslím, že už to môžem povedať. A bude sa to teda pravdepodobne vyslať niekedy na jeseň, tak uvidíme, že čo bude teraz, lebo podľa mňa tá sledovanosť bude vyššia, aj keď minulý rok už bola veľká, ale teda jediný hejt, ktorý som minulý rok dostala, že prečo som furt oblečená v tom istom. Hej. A sme doma. Tak to bolo
to bolo jediné a zase, že prečo som ja, hej, nikto neriešil mužov, riešili mňa, prečo som takisto oblečená, takisto učesaná. Takže oni majú ten istý oblek, hej, nie? ale to je presne to, čo ja som si, mne to trvalo možno 2 mesiace po tom natáčaní, že ja som fakt akože musela v sebe si vyspodať to, že prestaň sa riešiť, skús obmedziť tú tvoju empatiu tam, kde ju mať nemusíš, nechaj si ju pri deťoch, lebo tam ju musíš mať, proste, lebo si matka a potrebuješ cítiť, čo tie deti, na to tú empatiu my máme, ale proste tam v tom biznise proste snaž sa tú empatiu dať preč. Snaž sa byť aspoň trochu viac sebec a áno, proste akože keď si líder a zamestnávateľ a máš tú empatiu, že vieš vycítiť, čo ten zamestnanec v akom je stave, ako sa cíti a neberieš ho len cez čísla, a cez jeho proste výkon, tak veľakrát tí zamestnanci potom ti aj dajú takéto srdce pri tej práci, nemáš len ich ruky a ramená, takže je to dôležité, ale proste fakt akože tá kontrola, že kedy áno, kedy nie, ja som sa to dlho musela učiť, ešte stále na tom pracujem, lebo je to pre mňa niekedy ťažké, ale strašne mi to potom pomáha prekonávať presne také tie proste depresie, či som dobre oblečená, či som povedala všetko tak, ako som mala, no tak akože jednoducho proste, keď som bola malé dieťa, 4-krát som spadla na nos, kurník šopa, akože nikto neriešil, že som spadla na nos, že ho mám odretý, ale keď ako dospelý človek proste poviem niečo, čo sa niekomu nepáči a možno urobím chybu, alebo proste urobím nejakú inú chybu, okrem toho, že niečo poviem, tak to všetci riešia. A zase sa dostanem k tomu, že podľa mňa, že toto je strašne o tom našom vzdelávaní. Presne tak, jak sa aj ty povedala, nevytrčaj z radu. Nie, proste akože vytrčanie z radu nie je zlé a nech je to už proste akýmkoľvek spôsobom a proste podľa mňa to treba podporovať, ale podľa mňa my musíme zmeniť proste ten prístup aj k tomu vzdelávaniu, ako my tých ľudí a tie deti vôbec akože vychovávame a pripravujeme na tú dnešnú dobu. Lebo tá dnešná doba je úplne iná ako to, čo my sme žili pred 20 rokmi. Hej. Ja by som ešte chcela pripomenúť, že máme aj otázky cez slajdo. Ja by som sa chcela, neviem, zistiť, že či je tam nejaká, či sa zapájate. Máme aj otázky, výborne. Tak budeme premosťovať a teda kľudne sa pýtajte, naozaj je tu priestor na túto diskusiu práve teraz. Takže začneme hneď otázkou od Ivana. V čom vidíte najväčšie líderské prednosti žien? Chce niekto začať? Laura sa usmieva. No, mne je to práve, že celkom ťažko zodpovedať, lebo myslím si, že ako líderky ste tu pomerne asi skúsenejšie, ale však hovoríme tu o tom už niekoľko minút, že tie líderské prednosti žien ja by som to ani nehovorila, že žien a mužov, proste líderské prednosti sú veľmi často veľmi podobné a netreba sa ako nejakým spôsobom tuto akože haltať. A ani ja nie som úplne typ ženy, ktorá akože tu by nejakým spôsobom rozdeľovala akože mužov, ženy a nejakým spôsobom to nejako hrotila. Čiže pre mňa sú tie líderské prednosti také isté, ako z každého lídra alebo líderky proste sršia. Či už istý typ trochu empatie, ale aj istý typ sebavedomia a nejakým spôsobom komunikácie medzi tými ľuďmi. Čiže asi by som to takto nejako zhrnula, že nevidím v tom veľký rozdiel. Ono samozrejme nedá sa zovšeobecňovať, nedá sa povedať, že taký alebo taký, ale vo finále my, čo vnímame v tímoch s organizáciami, s firmami, s ktorými spolupracujeme, tak častokrát nám príde taká spätná väzba, že žena vie trošku lepšie navnímať a manažovať tú diskusiu, že keď tým sa na niečom zasekne, napríklad na riešenie nejakého problému, tak tá žena častokrát vie urobiť taký ten krok späť a získať taký väčší odstup a nadhľad a vie tú situáciu lepšie a kľudnejšie vyriešiť. Takisto niekedy muži majú tendenciu ísť do toho, tak viete, tak akože viac silovo a akože áno, teraz sa musím rozhodnúť a teda buď ste alebo nie ste. Ženy majú skôr takú tú taký ten nábeh tej vyzdelania a diskusii tým, že nemajú radi konflikty. Takže my keď sa rozprávame napríklad s našimi partnermi, že dobre, tak máte teraz naše absolventky, zmenilo sa u vás niečo? A áno, častokrát príde k tomu, že áno, ako náhle máme viac žien v ten tíme, že ten tím je zmiešaný, ale tu musím povedať, že nie iba ženy, ale keď máte ten tím naozaj, že mladší, starší, rôzni ľudia, rôzne kultúry, tak naozaj vám ten tím lepšie funguje, pretože tam viete pozbierať viac takých skúseností, viac postrehov a hlavne aj to, na čom robíte, tým pádom je také farebnejšie, pretože vy ste tam zahrnuli aj skúsenosti človeka so zdravotným postihnutím, ktorý má problémy sa hýbať a podobne. Takže aj ženy líderky podľa mňa sú super a ja som veľmi vďačná, že postupne dostávajú ten priestor a vedia v tej týmy viesť.
Mňa sa, keď Forbes vydával to prvé vydanie Forbes Women, tak robili takú anketu medzi majiteľkami firiem a medzi manažerkami vysoko postavenými a spýtali sa ma hneď prvú otázku do tej ankety, že čo si myslím, ako by svet vyzeral, alebo že či by bol svet lepší, keby bolo vo svete viac žien líderiek. A moja odpoveď na to bola, že pozrite sa, mne je úplne jedno, či je líder žena alebo muž. Proste to je úplne jedno. Proste kľúčové je, ako sa ten líder správa. Či má chrbtovú kosť a že či má fakt akože reálne také tie charakterové vlastnosti, aby si zaslúžil, aby ho niekto volal líder. Hej? Takže ja si nemyslím, že otázka by úplne najlepšie mala byť postavená, že kto je lepší, či ženy alebo muži, či ženy vynikajú alebo nie. Ja si myslím, že keď ženy vedia pracovať spolu mužmi, každý majú proste nejaké iné svoje výhody a myslím si, že keď tento tím funguje spolu, že vtedy je úplne ideálny. Ja môžem napríklad povedať moja osobná skúsenosť, že podľa mňa, že to, že ja mám úplne úžasného partnera, s ktorým viem riešiť biznis, viem s ním riešiť problémy, viem s ním riešiť peniaze, viem s ním riešiť sex, viem s ním riešiť úplne všetko normálne otvorene. Proste, že keď ja som team up proste s tým mojim partnerom a nám to ako muž a žena funguje, že nemá šancu nikto, proste to už je jedno, že či sú dve ženy alebo dvaja muži nás proste predbehnúť. Lebo jednoducho to spojenie proste akože tých dvoch je podľa mňa tak úplne úžasné a podľa mňa tak je to aj na svete postavené, ale to, čo je dôležité, je, aby proste my sme hľadali tie prieniky a úplne s tebou súhlasím, že myslím si, že ženy sú oveľa menej konfliktné a že myslím si, že keď sa teda chceme baviť o tej téme, že čo ženy, myslím si, že ženy vedia lepšie riešiť konflikty ako muži. Presne preto, lebo veľakrát žena vie skôr ustúpiť a dať sa do pozície, že urobím všetko preto, nechcem to tak nazvať, aby dobre bolo, ale aby ten konflikt bol vyriešený a aby toto tu fungovalo, kdežto muži veľakrát proste naozaj majú presne to, že ja sa potrebujem presadiť, hej. A to je podľa mňa akože to, kde ženy dokážu vyniknúť. Podľa mňa ženy dokážu spájať a lepšie riešiť konflikty ako muži. Máme tu otázku. Stretli ste sa s diskrimináciou v pracovnom živote, nakoľko ste žena? Ja si myslím, že áno. A aby som teda ostala v také nejakej aj férovosti voči všetkým zamestnávateľom, pre ktorých som buď pracovala, alebo ktorí chceli so mnou nejakým spôsobom spolupracovať. Zažila som, napriek tomu, že sa niekedy rozprávam aj s pomerne liberálne zmýšľajúcimi ľuďmi, tak zažila som aj poznámky typu no veď tak už máš okolo 30-ky, tak akože vieme, čo ťa asi čaká a akým spôsobom. A dosť ma to prekvapilo, že aj v tom mediálnom prostredí, kde si ľudia myslia, že žijeme v nejakej ako fantastickej duhovej bubline a že tam takéto poznámky zaznievajú. Moja reakcia teda bola, že či sa takto bavia aj s inými mužmi, ktorých oslovujú na nejakú pracovnú spoluprácu, tak ostalo také trápne ticho a potom prišlo ospravedlnenie, čo zase pre mňa bolo ako veľmi dôležité. No a čo sa týka tých príležitostí, inak paradoxne v mediálnom svete na Slovensku a v tejto oblasti je pomerne veľa výrazných žien. Je to trochu odlišná situácia ako v Českej republike, pretože my to naozaj máme na Slovensku pomerne výrazné ženy novinárky. Opäť tiež môžu polarizovať, takže je to aj taký ako zaujímavá analýza tuto na Slovensku, že čím sú výraznejšie, tak tým viac provokujú niektorých ľudí. No a čo sa týka tých diskriminácií, určite často uprednostnili mužov alebo teda kolegov novinárov a dosť, čo som si všimla, dosť sú muži novinári a moji kolegovia a moderátori a komentátori hákliví na poznámku, keď sa stretnú v nejakej takej panelovej diskusii. Ja viem, že my sme tu teraz 4 ženy, ale keď teda nie je tá téma vyslovene zameraná na mužov, tak ja tak niekedy ako poznamenám, že inak, že ako máme z tejto oblasti aj odborníčky ženy. Ježiš, no zase začínaš, dobre, no tak sa ešte akože pozrieme po nejakej. Takže skôr akoby v tomto smere. Ale ja rázim takú teóriu aj u nás v práci, že ja celkom otvorene o tom rozprávam. Niekedy im to lezie na nervy, ale niekedy ich to popchne akože viac porozmýšľať o tom, že ako mohli by sa zamyslieť aj trošku hlbšie a nedať rovno prvé mužské meno, ktoré im napadne, ale trošku to premyslieť viac. Peti?
Ja sa priznám, že keď aj tak rýchlo uvažujem, nenapadá mi niečo také, ale možno je to tým iba, že v reále, viete, my sme občianske združenie, neziskový sektor a potrebujeme získať veľa partnerstiev a grantov a zdrojov rôznych a ono niekedy si aj tie firmy myslia, že chodíme pýtať peniaze, ale ja som si veľmi rýchlo vyčistila akože toto moje nastavenie a nikdy nejdem do nejakého, že pýtam peniaze, ja idem vždy s partnerským návrhom a hovorím, vaša škoda, hej? Keď vy nechcete, akože to je, pre mňa je to, aspoň sme si na čistom. My tu neriešime peniaze pre nás, riešime pre vás, pretože vy, keď nebudete mať kvalitných ľudí v spoločnosti, je to škoda pre vás všetkých. To znamená, že ja si niektoré tie veci asi tak nepripúšťam, ale napríklad, stalo sa mi viackrát, že som bola v panelovej diskusii so 4 alebo 5 mužmi a to vám poviem, že presadiť sa tam je niekedy veľmi, veľmi ťažké. Jednu si veľmi živo pamätám, že už som myslela, že sa zadusím, jak som sa, stala som taká, že už idem niečo povedať a stále som sa nedostala k slovu a to bolo pre mňa taká skúsenosť, že fúha, že tak... Preto si v úvode hovorila, že hlasnejšie rozprávať. To bolo zo skúseností. No, je to ťažké niekedy, áno, jak žena a je ťažšie pre ženu niekedy sa presadiť, hlavne keď ste v tom týme silných mužov, ktorí sú presvedčení o tom, že oni jediní tam majú pravdu, vás tam zobrali, pretože potrebujú tam nejakú ženu, hej, častokrát. A už sa mi stalo po jednej panelovej diskusii, že mi povedal niekto, že však tak či tak ťa tam zavolali iba preto, že chceli ženu, čo strašne sa ma to dotklo. Takže je to niekedy ťažšie, hej. Takže vydržte, ak niečo také zažívate, vydržte to a preklopí sa to 2, 3, 5 rokov. Teraz si to úplne tak akože super dobre povedala, hej, že teda aj tá Jana Levová si tak, keby si nebola žena, tak ťa tam ani nezavolajú, hej, lebo zúfalo tam potrebujú ženu. Ale akože úprimne, to je proste to, čo som sa naučila. A čo? No a čo? Tak nech si hovorí. Jasné, že som žena. Proste idem tam, budem dobrým vzorom. Akože, tak však zavolali ma tam, lebo som žena. Však akože som žena, tak idem tam robiť. A čo? A proste tak nech si niekto hovorí, že len preto, že žena. Je mi to úplne jedno, že si to niekto myslí. Proste ja mám ten svoj cieľ a fakt, že môžem sa vykašľať na to, že toto chlapi si medzi sebou, alebo muži si medzi, alebo aj ženy ukazujú prstom, že ju tam zavolali len preto, že je žena. Hej? Ako pre mňa na konci dňa je hrozne dôležité, či ja dosiahnem svoj cieľ. A môjim cieľom proste sú tam, že 2 ciele. Proste prvý cieľ je, ja proste brutálne chcem, aby Slovensko sa začalo edukovať a aby slovo podnikateľ proste prestalo byť nadávka. A to podľa mňa Markíza tým, že má proste akože taký akože fakt, že proste vysokú sledovanosť sa to dá urobiť. A druhú vec, proste ja tam hľadám šikovných ľudí. A mne je úplne jedno, že čo si kto hovorí, hej, že lebo toto je vec, proste áno, stretávam sa s tým denne, že no preto, lebo je žena. No áno, som žena. A čo? Hej? Takže hovorte si, kto chcete, čo chcete. Ja mám svoj cieľ a to je proste to, s čím som ja fakt akože dlho bojovala, že prestaň sa nad tým zamýšľať a ešte stále mi to niekedy tak akože v hlave ide, ale už som normálne, že áno, som žena. To je moja výhoda. Proste preto sa dostanem na niektoré miesta, na ktoré sa muži nedostanú, lebo mužov je tam už plno. To je super, že som žena a že dostanem príležitosť. To super sedí do tejto diskusie, tej celej konferencie, hej. Presne tak. Power of woman. Počúvajte, je tu taká otázka, ale to tak by som možno len narýchlo skúsili, keď máte k tomu nejaký príklad, že či vám niekedy povedali, že ste karieristka, akože v tom takom hanlivom znení. Sa otačaš rovno na mňa, Oli. Nie, Pane Bože. No, všetky. Ja neviem, možno mi to niekto aj niekedy povedal, ale ja som to nikdy tak nebrala. Ja to jednoducho beriem tak, že a to strašne málo ľudí dokáže vnímať a chápať. Proste pre mňa je moja práca hobby. Hej. Niekto má prácu preto, lebo idem do práce a potom potrebujem ísť do záhradky, potrebujem mať nejaké hobby. Proste pre mňa je moja práca hobby. Mňa nenormálne baví stretávať sa s ľuďmi, ktorí sú šikovnejší ako ja. Proste pre mňa je to fakt akože hobby. Ja to milujem ich počúvať, keď sa môžem s nimi rozprávať o technológiách, diskutovať o náročných témach, diskutovať, ja neviem, kľudne aj o politike. Proste pre mňa je moja práca hobby. Ja preto do tej práce chodím hrozne rada, ja preto veľmi rada stretávam tých ľudí, ktorí v tej práci sú a jednoducho proste, ak toto niekto považuje, že preto som karieristka, lebo tam trávim veľa času, no tak nech si hovorí, že som karieristka. A čo? Peti, Laura? Podľa mňa je to super kompliment, nie? Čo lepšie sa mi môže stať, ako že ma ľudia budú vnímať, že som kariérstka, lebo viem, čo chcem, idem si za tým, pomôžem svojmu týmu, pomôžem ostatným. Ja by som to vôbec nevnímala zle, podľa mňa mi to nikto nikdy nepovedal, ale kľudne, poďte do mňa, ja sa z toho poteším.
Ja sa pamätám, že mi to jeden rodinný príslušník tak akože naznačil, že či sa teda nechcem venovať aj nejakým iným veciam. Že či sa nechceš vydať, hej? Áno, už som sa vydala pred pár mesiacmi, tak už pokračuje téma ďalej o deťoch. A teda keď mi povedal, že aby ťa tak nepovažovali ľudia za karieristku, hovorím, že tak ma asi ty považuješ za karieristku. A hovorím, že vieš čo, že keď to znamená cieľavedomá žena, ja som s tým úplne OK a budem aj karieristka, aj cieľavedomá žena a vôbec mi to neprekáža. A dokonca to ani neberiem ani ako nejakú urážku. Vždy si za tým dosadím, že keby som ja nejakého muža pochválila, že ako sa ti dobre darí vo vedení alebo ako napreduješ, tak si myslím, že sa tiež neurazí, tiež sa takto podľapka, tak sa ja takto podľapkam. Ešte, myslím, stíhame jednu otázku. Ženy majú často problém s tým, že sa boja byť vidieť, potom sú terčom kritiky aj nepriateľstva, nielen zo strany mužov, ale ešte viac zo strany žien, že čo s tým. My sme sa bavili o tých sociálnych sieťach možno a tak, ale zaujala ma tá časť, niekedy sa tak aj s kamarátkami bavíme, že ženy ženám v dobrom, ale niekedy aj ženy ženám v zlom. Tak ako to vy vnímate? Nám sa stalo, a občas sa nám stane v IT, keď sa bavíme so staršími, skúsenejšími odborníčkami v IT, tak hlavne zo začiatku sa nám to stávalo, keď sme ich volali, že poďte nám pomôcť, aby sme pripravili niečo a namotivovali tie mladšie, pomohli im, tak sme do párkrát dostali takú odpoveď, že prečo? Ja som si to tu musela odrieť, prečo by som mala pomáhať druhým? Nech si to odrú aj oni. Takže ono to zabolí, nemáte s tým čo robiť, ale je to na osobnostnom nastavení človeka, takže poďakujete sa mu, zaželáte mu všetko dobré a idete ďalej. No. Ale bohužiaľ, hej, niekedy my ženy si nie, že málo pomáhame, niekedy si aj tie polena pohádžeme, hej, a je to veľmi smutné, pretože v podstate, keď si nepomôžeme my samé, a kto nám druhý pomôže, hej? Sme sa tu bavili o tom, že tí chlapi nevždy sú napomocní. Mám vás. Takže ak si my ženy nepomôžeme, tak potom áno, pôjdeme za vami. Ja to ani veľmi opäť nerozdeľujem. Ja si myslím, že to je o nejakej základnej akoby slušnosti toho človeka. Buď sme prajní, alebo sme neprajní, buď závidíme, alebo pochválime a nerobím v tom vôbec ako rozdiely. Ja dokonca ani neočakávam a teraz mi prepáčte všetci, ja neočakávam, že teraz mi ako celá plejada žien bude tlieskať a pozbudzovať ma a zároveň akože neočakávam, že všetci muži mi budú hádzať polena pod nohy. Je to o tom, ako má kto nastavený vôbec pohľad a či je pripravený na to, že niekto ho v nejakom biznise alebo v nejakom odvetví proste predbehne a či bude prajný alebo nie. Taká milá skúsenosť, môj muž, teda už manžel, sa tešil, lebo keď som napísala knihu, tak hovorí, že tam už bude aj to moje priezvisko, lebo nechávala som si obe, hovorím, že bude tam aj tvoje priezvisko. A on, že ja som super profesionálna dvojka, že ja sa z toho tak teším. A keď som vydala knihu, tak si zavesil takú fotografiu na sociálne siete a napísal tam, že muži, nebojte sa byť po boku vašich žien aj profesionálna dvojka, takže mňa to vždy tak povzbudzuje, že on to berie tak veľmi akože s náhľadom a tak ako prajne. A takto primerane vážne beriem aj to, ak nám niekto hádže polena pod nohy alebo nám nepraje. Ja si skôr myslím, že keď sa tu bavíme o tom vzdelávaní, to je predsa o nás, tak buď sa budeme vzdelávať k tomu, že do istej miery budeme aj prijať, aj pomáhať, do istej miery budeme ako svojím spôsobom budovať to naše a snažiť sa a vnášať energiu do toho nášho. Ale akože asi je to od toho, čo vychádza aj v tých rodinách doma. Ja to tak aj vždy beriem, že ja som ako v rodine vždy bola vychovaná tak nejako slušne pristupovať k týmto veciam, čiže asi to tak mám takto zžité a nie každý to takto mal dopriate, takže asi začať od takýchto základných vecí, od školských tried a družín až potom komunikáciu medzi nejakými pracovnými kolegami. Ďakujem vám za odpovede. Budúci rok si dáme tému, čomu čelia muži o svojich pozíciách, žartujem. Myslím, že časovo sme už veľmi tak natesno, tak máme poslednú minútu. Ja by som možno, keby sme v závere ešte zhrnuli tie vaše odkazy v rámci tých víziev, ktoré sú spojené s úspešnou kariérou, aby sme si aj my tu ako publikum zapamätali s nejakým odkazom, aby sme odchádzali z tohto celého, čo poviete možno svojim kamarátkám,
a šéfkam, ak nie ste vy sami teda šéfky, a si teda zoberiete vy pre seba niečo, tak ešte raz si možno z úvodu nejaké veci zopakujme, že teda čo je to pre vás také najdôležitejšie v rámci výzvy s úspešnou kariérou v zdanlivo mužských povolaniach, keď mám byť konkrétna v danej téme. Ja asi by som iba zopakovala proste to, čo som povedala niekoľkokrát a myslím si, že ako proste strašne dôležité je, aby žena bola šťastná. Keď je šťastná, tak podľa mňa všetko ide dobrým smerom. Keď sa žena začne riešiť a je proste z nejakých vecí nešťastná, tak potom proste ide tá depresia, tie otázky a jednoducho tie veci nejdú tak dobre. Takže za mňa proste neriešiť sa a proste fakt akože niektoré veci áno, tak si povedať áno, no tak to je a hotovo a čo a idem ďalej. A len by som sa možno dotkla ešte proste tej témy, čo tu aj dámy povedali, že podľa mňa strašne dôležité takéto moje životné motto, proste žij a nechaj žiť. Hej, jednoducho, ja nekecam proste iným ľuďom do toho, ako vyzerajú, čo majú. Proste pre mňa je dôležité, že nech sú proste šťastní tak, ako sú. Je to ich way of life. A proste tiež som veľmi rada, keď mne do toho niekto nejak akože brutálne nekeca. Takže moje životné motto v tomto ponímaní je proste žij a nechaj žiť. Ďakujeme. Peti? Táni, ja na teba trošku nadviažem, lebo ja sa zamýšľam poslednú dobu. Stretli ste sa aj vy s tým, že keď sa rozprávate s ľuďmi, všetci sa tešia do dôchodku. Keď sa s niekým rozprávam, každý mi povie, že už sa teším do dôchodku. Hej? Ja teda vôbec nie. A ty si výnimka, ale aj niekedy aj takí mladí ľudia a ja potom tak uvažujem nad tým, že aký hrozný život musia mať, že si predstavte, že každý deň stávate do práce, hej, každý deň, viete, že máte pred sebou ešte 20, 30, ja neviem koľko a každý deň si hovoríte, že kedy už mi to padne, hej, a potom prídu tí ľudia do dôchodku a začnú frflať na to, že sú v dôchodku, hej. Takže nastavte si ten život tak, aby ste každé ráno stávali s radosťou do tej práce, lebo keď budete každé ráno stávať s tou depresiou a víziou dôchodku a dôchodkového systému, tak ono vo finále aj zdravotne vás to sundá a túto poisťovňa bude mať veľa výdavkov. Takže urobte si život pekný, hej, a keď vám k tomu chýbajú IT zručnosti a digitálne, odporúčam, hej. To je niečo, čo vám ten život vie veľmi nastaviť, áno. Ja veľmi krátko načrtla som to tu. Pre mňa zo strany zamestnávateľov je veľmi kľúčové, aby poskytli bezpečné prostredie pre nielen mužov, ženy, pre všetkých zamestnancov, zamestnankyne, aby sa mali kde obrátiť, keď majú nejaký problém. A z nášho pohľadu, teda zamestnankyň a zamestnancov, nebojte sa požiadať o pomoc. Tí ľudia prechádzajú možno rovnakým a možno horším obdobím života, zažívajú niečo veľmi podobné a hovoriť o svojich pocitoch je dnes nielen potrebné, ale aj moderné, takže konečne sme už aj v trende. Netreba sa za to hanbiť, požiadať o pomoc, poprosiť, povedať, ako sa cítime. Uľaví sa možno mnohým z vás. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým, všetkým trom, ktoré ste si našli čas na túto diskusiu. Tatiana Ondrejková, Ďakujeme. Petra Kotuliaková, Laura Kelo-Kalinská. Dámy, ďakujem.